fajn, takže pretrepať, hej. No. Aj naberiem. No, na parádu. Super, zmenilo sa to. Ukáž? No, super, tak toto máme. Fajn, dobre, pokračuj. Musím ti niečo povedať. Ja viem čo? Hej. No jasné, ešte je úplne jedno, že sa nám celá škola smeje. Tak to mám úplne v páži. Ne? Tak potom, inak toto je ono, hej. Toto sem. To tam nemôžeš naliať, veď to celé domrvíš. A toto si mi chcela povedať? No, musíš to naliať sem. Toto bola tá osudová vec, hej? No, lebo toto je náš osud, chápeš? No, nie, ale dobre. Lej. Dobre. To, no pekne, to je super, poď, odpäť to.